Ak náhodou toto optimista bola tak trošku šteklivá téma, tak ja sa budem venovať radšej tomu mekému a tvrdému I. No tak áno, tak ty by si okamžite tam mohla nastúpiť. Že Pellegrini... Tam je nie je tvrdé, však nie je vo vybraných slovách, nehovoriac o tom, že vybrané slova na konci, že to tam nebýva. A Rini sa píše s tvrdými, po N. Tak prečo by sa Pellegrini... My? Nie. Ale vidíš, no tak je to pravda. Ale s tým mekým a tvrdým má strašne veľa ľudí problém. Ja napríklad tiež občas. Lebo čo ja viem, sa stane, že skriňa... Ty aj slovo tiež hovoríš s Y.